Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. V tejto krabici mám krížový laser značky Cigman s označením CMS02. Značku Cigman už poznáme, lebo v minulý rok sme si skúšali od nich laserový meter, ktorý doteraz používam a som s ním veľmi spokojný. Tak dnes tu mám tento krížový laser, ktorý si rozbalíme, odskúšame a na záver zhodnotíme. Tak poďme sa pustiť do rozbalenia. Tak krížový laser je zabalený takto pekne v papierovej krabici, ktorú si rozbalíme. Tu už sa ukrýva samotný laser. Tento obal vyzerá byť kvalitný, odolný voči nárazom. A pozrieme sa, čo je súčasťou obsahu balenia. Máme tu samotný krížový laser, ku ktorému sa potom bližšie dostaneme. Batériu. Jedna batéria je, tuším, už tu. Takže máte dokopy dve batérie, čo je veľmi dobré. Potom je tu takáto výsuvná plošina pre lepšie doladenie tej výšky. Diaľkový ovládač. Potom takáto konzola. Máme tu aj magnety. Toto je niečo pogumované, aby sa tu nešmýkalo. A tu máme rôzne kolieska na korekcie a nastavenie výšok, užívateľský manuál, kábel na nabíjanie batérií, tu máme USB-A port, USB-C port. Ďalej tu máme takýto nástenný panel a pliešok. Neviem, na čo to bude, ale to si pozrieme. Tak mám tu pred sebou kompletný obsah balenia, čiže krížový laser spolu s príslušenstvom, ktoré bolo súčasťou obsahu balenia. Poďme sa teraz detailnejšie pozrieť na to príslušenstvo a potom by sme prešli na samotný krížový laser. Čiže máme tu manuál, na ktorý som sa bližšie pozrel a už viem, čo na čo slúži. Potom tu máme túto hliníkovú podložku, ktorej rozsah zdvihu je 9 cm, čiže ak si chcete tak detailnejšie alebo potrebujete si jemne nastavovať výšku, tak vám pomôže na to táto podložka. Potom tu ďalej máme diaľkový ovládač, na ktorý sa bližšie pozrieme, keď budeme skúšať krížový laser. Táto podložka, ktorá je podľa mňa masívna, veľká, čo som si všimol, tak si pre lepšiu stabilitu tu viete vysnúť takto dve nôžky v prednej časti, aby ste to mali stabilnejšie. V zadnej časti sú až 4 silné magnety, takže viete z toho pripevniť na nejakú konštrukciu. V prípade, ak pracujete na drevostavbe, tak na to vám pomôže táto kovová podložka, ktorú si pripevníte o nejaký hranol. A tu ten podstavec si viete pekne vďaka tým magnetom pripevniť o ten pliešok. Tie magnety sú naozaj celkom silné. Potom tu máme nastavenie výšky na tom podstavci a viete si nastavovať aj túto vzdialenosť. Je to na také jemné doladenie. Potom tu máte rôzne zaisťovacie skrutky. Čo sa týka upevnenia toho krížového laseru, túto podložku, tak máte tu skrutku 1/4, čiže 1/4 závit bude aj na krížovom laséri. Čiže je to štandardný závit, ktorý sa používa na statívoch alebo aj na rôznych iných týchto krížových laseroch. Čo som si všimol, tak závit 1/4 máme aj tu v spodnej časti tej podložky. Čiže ak pracujete a chcete využiť toto, tak viete si na statív napríklad celý tento podstavec pripevniť a lepšie si doľaďovať tú výšku. Čo by som ešte pri tomto spomenul, už asi nič. A máme tu ešte dokonca taký väčší závit, nemeral som ho, koľkatka je, ale má jemné stúpanie, čiže tu bude tiež na nejakú takúto techniku. Potom tu máme túto laserovú podložku, vďaka ktorej si pravdepodobne budete vedieť lepšie zachytiť ten laserový lúč, ak máte nejaké horšie svetelné podmienky, ale to by sme si vyskúšali. Kábel som už spomínal. Potom tu máme dve lítiové batérie s kapacitou 2600 mAh, sú to 7,4V batérie. Výrobca udáva, že ten krížový laser by mal ísť na jednu batériu 8 hodín, Pri tom úspornom režime, ktorý by sme si ukázali, tak by mal svietiť dokonca okolo nejakých 30 hodín, čiže myslím, že je celkom dosť.
Čiže ak idete niekde pracovať na fúšku, tak tie dve batérie vám úplne budú podľa mňa postačovať. A myslím, že sme si ukázali všetko. Obal je pekný, kvalitný, všetko má v tom obale svoje miesto, takže za mňa tam nemám čo vytknúť. Tu vo vrchnej časti máme takú penu. Čiže je to podľa mňa celkom dobre všetko spracované a poďme sa teraz pozrieť na samotný krížový laser. Tak ako prvé začneme vložením batérie. Tu sa nachádza otvor pre batériu. Batériu vložíme dovnútra. Zatvoríme. Máme tu tlačidlo zapnutia. Máme tu takú informatívnu vodováhu kvázi, aby ste vedeli, aký máte náklon. Tento krížový laser je samonivelačný do 4 stupňov. Čiže do 4 stupňov odchylu vám bude potom sám nivelovať a bude sa sám automaticky nastavovať. Lenže teraz to mám zaistené a môžete si všimnúť, že v nejakom intervale ten krížový laser preblikáva z toho dôvodu, že mám uzamknuté to nivelovanie, čiže teraz si to odomkneme a môžete vidieť, že preblikáva rýchlejšie z toho dôvodu, že nie je správne nastavený. Tu môžete vidieť odchýlku, ktorá je nejakých 6 stupňov. Položíme to, ustavilo sa to a už svieti normálne. Môžete si všimnúť, že tento krížový laser má dokopy až 4 diódy po 360 stupňoch, čiže ten rozptyl je naozaj veľmi dobrý. Ako môžete vidieť, máme tu dve horizontálne línie, ktoré majú od seba rozostup 11 cm. Potom tu máme jednu vertikálnu, ktorá je v tejto časti a neviem, či vidíte tú druhú, tá je tam pri okne. Čiže tu máme druhú vertikálu, čiže máme dokopy dve vertikály a dve horizontály. Rozptyl je 360 stupňový, čiže to máte na celú miestnosť, čiže nemáte tak ako pri klasických krížových laseroch, že 180 stupňov, ale tu vám ten laser zobrazí celú miestnosť, čo je podľa mňa veľmi dobré. Viete si týmito ovládacími tlačidlami prepínať na háčku, čiže horizont. Ubral som jednu horizontálnu líniu, teraz som prepol, teraz svieti vrchná línia a teraz som úplne vypol horizontálne línie. Takisto je to aj pri vertikáloch, čiže teraz mám zapnuté obe vertikály, vypnem jednu, vypnem druhú, jedna sa zase zapne a po zaptlačení sa zobrazia horizontály a vertikály sa vypnú. Čo je dobré, tak kvôli úspore batérií si viete regulovať intenzitu toho laseru. Čiže postupne prepínam, teraz už je to také slabšie. A nakoniec vám to bliká v plnej intenzite. To je dobré použiť v tom prípade, keď neviete nájsť ten lúč a ľahšie ho nájdete na nejakom bielom povrchu, keď vám takto preblikáva. Čo by som ešte spomenul, tak môžete vidieť, že tento krížový laser má zelený lúč. Je to úplne iná technológia, čo sa týka laseru, ako pri používaní červených krížových laseroch. Je to dokonalejšia technológia, ale s tým, že rýchlejšie to papá batériu a preto sú aj tieto zelené krížové lasery o niečo drahšie, ako sú tie klasické červené krížové lasery. Takže ak chcete mať kvalitnejší laser, tak určite odporúčam zelený. Je to už taká novšia technológia, aj celý ten systém toho laseru je úplne ináč riešený ako pri tých červených. Čiže to je veľké plus. A čo by som ešte spomenul, batérie viete nabíjať iba cez tento laser, lebo tu v zadnej časti si viete napojiť ten spomínaný USB-C port, čiže nemáte zvlášť nabíjačku na batérie, alebo že by ste zobrali batériu donútra. Musíte si batérie nabíjať priamo v tomto krížovom laseri, čo je také podľa mňa mínus, ale pri vydržití batérií si myslím, že tak to nebude až taký problém. Čo by sme si ešte vyskúšali v spodnej časti, ako som spomínal, ja si to teraz vypnem, aby mi to zbytočne nesvietilo. V spodnej časti toho krížového laseru máme spomínaný závit, vďaka ktorému si viete ten krížový laser upevniť na nejaký ten statív. Jedna dioda horizontálna sa nachádza v spodnej časti, vo vrchnej časti sa nachádza druhá horizontálna laserová dioda.
Potom vertikálna sa nachádza v prednej časti a tu ďalšia z bočnej časti. Takže ten rozptyl je naozaj veľmi dobrý. Ja som použil tento krížový laser, keď som robil žlaby na našej letnej kuchynke, robil som za denného svetla a ten rozsah za toho denného svetla na bielej stene som videl ten lúč na nejakých 15 metrov, čo si myslím, že je celkom slušné. Samozrejme, že ten dosah pri tých nižších svetelných podmienkach je o mnoho väčší, čo sa aj odskúšame. A tu v mojej malinkej dielni to osvieti úplne všetko, takže tu nemám žiadny problém. A dokonca mám to tu celkom dosť nasvietené. Mám tu bielu stenu a môžete vidieť, že ten lúč vidno úplne bez problémov. Poďme teraz ešte von, kým nie je tma. Odmerali by sme si vzdialenosť, alebo by sme si aspoň pozreli, aký je rozsah pri takých nižších podmienkach, lebo už sa začne smievať. Išli by sme do nejakých extrémov, nejakú tú maximálnu vzdialenosť by sme si pozreli. Dúfam, že som spomenul zatiaľ všetko, čo sa týka tohto krížového laseru. Čo som ešte nespomenul, tak poďme k tomu diaľkovému ovládaču. Ak som spomínal, tlačidlom zapnutia si zapnete iba ten ovládač a pekne si viete to isté, čo si viete ovládať tu na tomto ovládacom paneli, tak si viete robiť na tom diaľkovom ovládači. Viete si rovnako meniť aj intenzitu, čiže je to dobré, ako som spomínal, ak máte ten krížový laser umiestnený niekde v priestore, tak bez problémov si viete v rámci šetrenia batérií znížiť tú intenzitu, keď nepotrebujete, aby vám zrovna v tom okamihu, keď vy pracujete, tak intenzívne svietil. A ešte ďalšia vec, čo by som spomenul, je aplikácia, čiže tento krížový laser viete ovládať aj cez telefón, čo si myslím, že už je zbytočné, keď máte toto diaľkové ovládanie, ale keď už to má, tak si to môžeme pozrieť. Takže aplikáciu už mám spustenú, čiže Cygman Control, Remote Control, pripojím sa a môžete vidieť, idem takto bližšie ku kamere, vidíme, čo robí laser, asi nie, dáme si to takto, aby sme to videli, čiže viem si tu ovládať rôzne tie línie, ako aj intenzitu. Takže cez ten telefón si viete nastavovať všetko tak, rovnako ako aj cez to diaľkové ovládanie. Takže ak náhodou nebudete mať diaľkové ovládanie alebo ho stratíte, tak v pohode viete používať to vzdialené ovládanie aj cez ten telefón. Tak poďme teda von, kým ešte je aspoň ako tak vidno, aby sme si pozreli, ako to poriadne svieti. Už som vonku máme sneh, takže tie podmienky sú úplne ideálne na skúšanie. Tu je vzdialenosť môže byť nejakých 5-6 metrov od krížového laséru. Ale poďme sa pozrieť ďalej, až sem dozadu. Mi to preblikáva, takže trošku mi to asi kleslo, lebo mám to na hranici. Môžete vidieť okolo 3,5 stupňa, tak si to ešte zdvihnem, nech to mám lepšie vyrovnané. Tak, je tam zhruba 1-2 stupne. Takže teraz to je dobre nastavené a poďme pozrieť. Toto môže byť vzdialenosť nejakých 15 metrov. Vidno to úplne bez problémov. Takže tu mám zrovna tú vertikálu, som sa trafil na žlab, to som aj nechcel. A tam je krížový laser. Poďme ešte ďalej pozrieť. Toto už je dosť taký extrém, už som pri strome a vidno ju. Vidno čiarku tu, neviem, či to vidíte. Len teraz fúka, tak trošku sa to kýve. Ale môžete vidieť, toto môže byť nejakých, neviem, 20-25 metrov. Takže ten dosah je podľa mňa výborný, aj keď nie sú až také výrazné tie svetelné podmienky, ešte je vidno, ale ako môžete sami vidieť, tak úplne bez problémov. Len by som chcel vedieť, že prečo už na tú vzdialenosť ten lúč tak trasie, keď tuto vyzerá byť stabilné.
Čo som ešte nespomenul, tak je krytie, ktoré je IP54, to znamená, že čiastočne prachuodolné, ale to vám udáva tá 5, a čo sa týka 4, tak tá je proti striekajúcej vode zo všetkých strán. Čiže keď vám bude na to pršať, tak v pohode to zvládne a nejaké prachové častice tiež. Ale neviem, či to je spôsobené vetrom, ale môžete vidieť aj takto na mojej ruke, že sa to dosť trasie, ale bude to asi spôsobené tým vetrom. Idem sa pozrieť tu ešte k domu, či sa to trasie aj tam, ale trasie sa to aj tam. Takže bude to spôsobené vetrom, čiže vyskúšam to dať ešte do nejakého závetria, či to bude tiež robiť. Krížový laser som si umiestnil do závetria pri dielňu a môžete vidieť, že tie línie už sú stabilné. Takže na tej vzdialenosti to spôsoboval ten rozptyl, ten vietor, ale dám to, či to kamera zachytila, mám tu nastavenú aj vertikálu, že vidíte, kde je teraz ten krížový laser, môže to byť nejakých, ešte je to teraz ďalej, ako to bolo predtým, môže to byť nejakých 30 metrov a ten lúč v pohode tu dokážem zachytiť. Tu by som mal mať aj vertikálu, aj horizontálu. Dobre, toto vidno teraz. Takže mám tu, pekne vidíte. Sice ten rozptyl toho lúču môže byť už nejakých 5 mm, ale si myslím, že na tú vzdialenosť. A poďme ešte ďalej. Ešte aj tuto vidno. Toto už bude ďalších 5 metrov. Ďalšie 3 metre. A neviem, či to vidíte, milí priatelia, ale už som vo vzdialenosti možno nejakých 50 metrov. Ale ako môžete vidieť, tak je to brutálne. Tak z mojej strany, čo sa týka toho dosahu, tak si myslím, že je to naozaj celkom zaujímavé tých 50 metrov, aj keď sú už teraz také horšie podmienky, čo sa týka svetla, že už nie je toľko toho svetla, nesvieti slnko, ale aj napriek tomu si myslím, že v nejakých miestnostiach, vo veľkých halách si myslím, že by tento krížový laser nemal najmenší problém. Čiže boli sme tam vzadu pri trampolíne a v pohode to tam dočiahlo, tak poďme ešte do dielne sa trošku zohriať. Ešte mi to nedalo, akým som vonku, tak som si povedal, že si ešte vyskúšam dosah ďalkového, takže položil som si sem krížový laser, mám to namierený na letnú kuchynku a idem pomaličky ďalej, budem prepínať si horizontály. Vypla sa, zapla, vypla. Tá spodná není celá, lebo mám ho umiestnený v snehu na streche auta, keďže je proti striekajúcej vode, tak by to malo zvládnuť aj takéto podmienky. A ešte ide. Vyskúšal som si maximálnu vzdialenosť toho diaľkového, môže to byť na nejakých 30 metrov, čiže tam je auto, aby mňa nezrazilo auto, a prepnem si horizontálu. A môžete vidieť, že ešte stále sa prepína, môže to byť aj viacej, 40 metrov. Lenže čo som si všimol, tak už je tam taká dlhšia odozva, čiže zatlačíte a nejde to hneď tak rýchlo, ako keď som bol pri tom aute. Čiže tam možno nejaká sekundová odozva, predsa len je to dosť veľká vzdialenosť, ale dá sa to ovládať aj na nejakých 40 metrov úplne bez problémov. A poďme už do tej dielne, lebo už mi je naozaj zima iba takto v mikine. Tak, naspäť v dielni, trošku výzmeny, idem sa zohriať. Som rád, že som si vyskúšal ten maximálny dosah. Myslím, že bez problémov, keď by bolo ešte vonku tmavšie, tak aj 70 metrov by to bez problémov zvládlo. Ale ako ste mohli vidieť, tak rozptyl toho lúču už bol dosť veľký, čiže nejaký 1,5 až 2 cm na vzdialenosti nejakých 50 metrov. Čo ešte som nespomenul, tak je presnosť, ktorú výrobca udáva, 1,5 mm na 5 metrov.
takže myslím, že celkom slušné. Využil som teraz vonku aj tú digitálnu vodováhu, ktorá vám určuje náklon, či už v osi X-ovej, v osi Y-ovej, keď som si to potreboval vyrovnať, takže nemáte tu žiadnu bublinku, máte tu digitálnu vodováhu, čo je za mňa veľké plus a celkom mi to aj pomohlo teraz, keď som bol vonku. Určite sa ešte k tomuto krížovému laséru vrátime pri mojich projektoch. Ako som spomínal, už som ho odskúšal, keď som robil vonku žlaby. Teraz, keď budem robiť na jar ďalšie projekty, tak určite budem skúšať ďalej a môžeme sa k nemu znovu vrátiť. Tak ak by vás ešte niečo zaujímalo, tak mi napíšte do komentárov, nejaké informácie by som vám dal ešte do popisu tohto videa. A ja vám ďakujem za pozretie dnešného videa. Ak budete riešiť krížový lasér, tak odporúčam, ak nie aj konkrétne tento, ale odporúčam vám už so zeleným lúčom, ktorý máte intenzívnejší, má väčší dosah, takže ešte to som chcel na záver dodať. Ďakujem vám za pozretie a vidíme sa na budúce. Ahojte. Ahojte priatelia, dnes po obede som testoval tento krížový lasér značky Sigma s označením CMS02. Minulý rok som od nich testoval tento laserový meter, ktorý doteraz používam. Vonku už je tma a ja si chcem vyskúšať tie maximálne vzdialenosti, ktoré po tme dokáže tento laser dosiahnuť. Tak poďme sa na to pozrieť. Tak ako ste mohli vidieť, tak naša záhrada je pre tento krížový lasér malá, nameral som vzdialenosť 45 metrov, tak ideme ešte niekde sa prejsť a odmerať nejakú maximálnu vzdialenosť, do kade uvidím tento lasérový lúč, tak poďme ešte vyskúšať. Ako ste mohli vidieť, tak lúč sa mi podarilo zamerať na 200 metroch, postupne som išiel dole. Pri tých 200 metroch bol ten rozptyl toho lúču možno nejakých 5 cm. Ako som išiel bližšie, potom po každých 50 metrov, tak ten lúč sa zužoval a myslím, že použiteľné bez problémov do 50 metrov aj za denného svetla, čo som si vyskúšal dneska po obede. Tak, ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Ahojte.